ešte raz túto pesničku ponúkne priamo v Čarčo. Eminem, Lose Yourself. Very good. Thank you very much, Adela. Thank you very much for that. Bolo to super. Ako to asi nie je jednoduché sa naučiť. Toto nie je jednoduché. Ja som mesiac sa pripravoval tak, že som sa naučil text, že manželka ma o 3 v noci zabudila. Zabudila? Áno. Nie zabila, ale zabudila. No veď to bolo to úplne jasné, že čo? A som musel text odratovať takto. Normálne som dával texty. Tak ja mám obrovský rešpekt Kali a pre všetky rapery. To je umenie, rapovať, ale naozaj, že to je niečo, čo oni zo slovička robia umenie. A toto ako Eminem, on to dáva ako pán, tak pre mňa bola to úcta, že toto som mohol takto podať, ale... Čo... Nemáš tam baby, Ne. A, ale máš to normálne, že veľa textu. Slovička, a stále niečo iné. Áno. Nezopakuje sa ti referenc sloha. Nie. A o čo je teda tá pestička, lebo je to silná vec a ľudia cítili energiu toho napriek tomu, že mnohí nerozumieme úplne dopodrobne, o čo tam ide, ale tak skúsam to zhrnúť. Taký výcuc. Ja som túto pestičku počúval. Počúval? Aj som počítal pesničky, ale počúval, keď som išiel na castingy. Aha. Táto pesnička vysvetlí ten jeden moment, čo máš pred porotou v živote, kde si. Že one opportunity, ten one moment, že ho dáš do ruky a dáš všetko do toho, čo môžeš. Aha. Či ideš nejakú prácu hľadať, alebo nejakú robotu. A toto ja robím v živote. Ja neviem, keď ideš na nejaký príhovor a dávaš všetko v tom momente k tomu pánovi alebo paňovi, čo tam sedí. Ja ťa milujem, Tomás. Ale ja robím v živote tiež ten moment. Ty dávaš viac, než my všetci. Dobre. Myslím si, že máš nejakú svoju repovú pesničku?
Ja ešte nemám, ale toto ma pozbudzilo, tento Eminem a táto výzva, že vyskúšam to. Ja po slovensky neviem rapovať, tak môže byť, že nejaká škola, neviem, či je rap škola na Slovensku, či také niečo existuje. Škola rapu? Áno, existuje niečo také, alebo... Ešte, musí ťa vychovať ulica a musíš to... Tak pojem do ulici, do Bratislavy a budem cúvať, alebo... Čo robíš kongy ja? Cúva. Nie. Nasávať tú Bratislavu, ten street body language, ako na Slovensku sa rozpráva, že brácho, ako? A skúsim to, neviem. Dobre, možno, že vieš, čo, príde. Ja si myslím, že keď ty robíš čokoľvek svojou celou energiou, ktorú ty máš,